navyše je to aj dôsledkom asi toho, že niekto má záujem, aby ten obraz amerických vojakov, lebo nie je to podľa mňa celkom normálne, že vo všetkých médiách sa to zrazu objaví, pritom ako vieme, ako médiá fungujú, že sa tam tie obrázky jednoducho dostanú. Čiže niekto musí dať tam to povolenie a to není tak, ako že nejaký novinár, viete, že dneska máme embedded žurnalist, to znamená, že to sú tí zaradení novinári, ktorí sú priamo na mieste vojny a majú normálne ako vojenský mundur, akorát, že teda nemajú zbraň, ale majú normálne uniformu, všetko a oni sú v teréne. A povedzte mi, prosím vás, niekto, že akým spôsobom sa dá zaručiť objektívna informácia z vojny. Veď to je absolútna zvrhlosť. Veď on vidí informácie len z tej strany, to znamená, že on ich nemôže podať normálne, že ako sa dejú, ale on ich vidí len z tej strany, ako chce, aby sa diali. Lebo keď oni strieľajú bomby... No tak gulky lietajú naspäť, nie? A prosím? Že gulky lietajú naspäť, tak jasne, že sa bude prikláňať k tej strane, kde vieš, na ktorej je. Áno, ale nikdy v žiadnej vojne médiá neukazujú dopad tých guliek a dopad toho, čo spôsobujú napríklad 5000-tonové bomby, ako matka všetkých bomb. No. Viete, to sú také veci, že dnes tie médiá vlastne vytvárajú akože imidž aj tým zbraniam. Lebo už je vojna produkt. Už je niekoľko desaťročí dobre predávaný produkt a v podstate sú to produktovo-imidžové kampane, ktoré hovoria o tom, že naše vojsko, v tomto prípade vojsko americkej armády, je najlepšie na svete. To znamená, že je to istým spôsobom propaganda v zmysle, že dávajte si na nás pozor. A po druhé, je to svojím spôsobom aj normálna taká tá vojenská prehliadka. A ja som už videl aj také scény, že teraz zo spravodajstva z vysielania, a asi som není sám, že normálne tí novinári alebo moderátori hovoria, že ktoré zbranie sa im páčia, že mne sa napríklad toto lietadlo, že to sa mi páči. A zrazu ide ďalšia reportáž, kde už a to už sa mimochodom dialo aj vo Vietname, že ten novinár potom sedel v tom lietadle a pochvaloval si, že ktorá páčka, ktorou sa strieľa, ako toto a koľko to ona vie zničiť. Jednoducho, ako dostali sme sa do periódy, do fázy, kedy ľudstvo naozaj stratilo súdnosť a kontrolu jednoducho asi aj nad svojimi skutkami, ktoré jednoducho jedného dňa ju musia dobehnúť, lebo toto je naozaj kríza ducha. Ak dnes novinári adorujú nejakú zbraň sa stáva proste zbrane, lietadlá sa stávajú nejakými svetiňami, modlami, ktoré sú akože prirovnávané naozaj k nejakým super bohom, ktorí majú tú schopnosť rozhodovať o životoch a smrti a oni hovoria, že ktoré sa im páčia. To sa mi zdá vlastne toto produktová imidžová kampaň na zbrojárske podniky Lockheed Martin alebo Raytheon a podobné, Norton Group, to je proste akože to je absolútna zvrhlosť. A navyše potom na konci ale nedostanete tú informáciu, nevidíte, čo tie zbrane spravili. Nevidíte tie kusy mesa a krvi, ktoré tam sa a hlavne tých zdesených ľudí, ktorí okolo pobehujú proste v šialenstve, ktoré proste strácajú rodiny, ktoré strácajú deti, ktoré strácajú životy, ktoré strácajú svoje osudy a krajinu. A to všetko sa deje na pozadí akéhosi produktu, ktorý je ospevovaný, že no a toto sme spravili teraz s takouto zbraňou, ktorá je mimochodom novinka, mne sa páči teraz tá. A vedú tam medzi sebou novinári, ktorí sú teda embedded, ktorí sú teda začlenení, tak takéto spravodajstvo. Dneska sme sa dostali naozaj do absolútne katastrofálnej situácie. Ja si myslím, že ten stredovek bol ešte v tomto oveľa lepší. Ak dneska hovoríme, jednoducho dneska sa nachádzame síce v období, teraz už ani nie, ale to 20. storočie bolo naozaj obdobím najviac rozšíreného blahobytu a prosperity medzi najviacej obyvateľmi na planete. Hlavne sa to týkalo pochopiteľne severnej pologule a hlavne teda západnej civilizácie. Ale zároveň to bolo storočie, kde bolo najviacej obetí, kde bolo najviacej a najkrvavejších vojen. V tomto storočí zomrelo teda najviacej ľudí v histórii
všetkých vojen, viac ako 50 miliónov. Z nich bolo už ku koncu 90% obetí. Ako môžeme teda hovoriť, ja som sa to už pýtal, ale zopakujem, ako sa môžeme dnes baviť o tom, že sa vedú humanné vojny, že má alebo nejaké humanitárne bombardovanie. To si nepočul ešte, že humanitárne bombardovanie? To je proste blbosť. To nefunguje, to nie je pravda. Tieto základné veci, keď si dáme dnes dokopy, a už nemusíme vôbec ani hovoriť o tom, že či, ja neviem, že kto vlastne zhodil, ja neviem, dvojčky alebo čo. To už ani není dôležité dokonca. To je úplne akože treťoradé. Aj toto je dôvod, prečo sa na to treba pýtať, samozrejme, lebo to spustilo fiktívnu vojnu proti terorizmu, ktorý môže byť nekonečnou vojnou. Aj my môžeme byť teroristi. Kľudne sa môžu nejakí aktivisti rozhodnúť, že proste tu naozaj, že už prichádza k nejakému potlačovaniu ľudských práv a že tu prichádza k nejakému fašizmu, pretože ja tu teraz napríklad hovorím, lebo ty tu hovoríš, no, ale o fašistoch skutočných, takže tu máme tým pádom extrémistov a takýmto spôsobom tá vojna nezačne nikdy z ničoho nič. Najprv prichádzajú nejaké diplomatické noty, potom proste odíde veľvyslanectvo a tak ďalej, zavre sa ambasáda, robia sa najprv takéto tie ako tance diplomatické, potom proste príde, ja neviem, k embargu a napokon to môže byť ako v prípade Jugoslávie jednoducho vojna. Ja nechcem malovať čerta na stenu, ale jednoducho tieto veci sa dejú vždy v mysliach ľudí. Na začiatku je proste tá myšlienka, ktorá ľudí vháňa do týchto celých procesov a do vojny. A ťažiskou je práve propaganda. A tie vojny, ktoré nevidíte, to sú práve tie vojny, ktoré sa vedú v kanceláriách, ja neviem, spravodajských služieb, ale aj v televíziách. Jednoducho, tá vojna je dnes aj obraz show, áno, a tí producenti sú v podstate ľudia, čo sedia v Pentagóne, alebo ľudia, ktorí sedia, nemusí to byť len Pentagón, ale proste, ktorí sedia aj na univerzitách konec koncov, pretože tam existuje strašne veľa myšlienkových prúdov a profesorov a neviem koho, ako napríklad bol Samuel Huntington, ktorý spravil knihu Stred civilizácií, ktorá už v 90. rokoch vytvorila ten úzus, tú paradigmu, že vlastne dôjde k stretu moslimského sveta a kresťanského sveta. Ale to bolo normálne, že racionálne vypočítané predpolie k tomu, aby sa mohla dostať k moci silná, a teraz poviem naozaj sionistická lobby, ktorá je vytvorená v klube PNA, znamená Project for New American Century. A ty asi vieš, kto sú tí ľudia tam. To sú všetci, ktorí sú jednoducho spätí so sionizmom. Ten najmocnejší a najsilnejší bol Paul Wolfowitz. A vieme, vieme teda, že prečo je spätý so sionizmom, pretože všetci, ktorí sú jednoducho, títo ľudia napokon diktujú aj Clintonovi a potom aj Bushovi list, ktorí jednoducho teda sformulovali list a diktujú mu potom, akým spôsobom má viesť zahraničnú politiku. A títo jasne povedali jednoducho o prevahe asymetrických vojnách, ktoré sa majú diať, o tom, že budú využívať aj počasie k tomu, aby teda mohli viesť tieto asymetrické vojny. To je normálne, to sú oficiálne stránky, ktoré si treba pozrieť. Takže oni potrebujú nadobudnúť prevahu. Kedysi dávno prevaha v zmysle, že bude mať také výhody ako protivník, nie, bola zakázaná. Pretože to patrilo v stredoveku, o ktorom hovoríme, že je temný, na rozdiel teda od dnešných dôb, ktoré sú údajne akože tie svetlé, tak vtedy existovala nariadenia. A ja som tu nedávno hovoril aj o pápežskej bule, ktorá robila trojnožku lukostrelca neľudskou, zvýhodňovala. Chápeš ma? Vtedy existovala česť, vtedy si sa pozeral protivníkovi do očí a mal si možnosť, teda asi nie ty, ale možno iba v nejakej inkarnácii, ale mal ten protivník možnosť aj pustiť a zľutovať sa nad tebou. Aj to sa mohlo diať. Dneska samozrejme taká možnosť není, pretože letí pilot 10 km nad zemou a to, čo vidí, je len blikotajúci radar, ktorý zaznamenáva nejaké zelené škvrny, ktoré mu označujú, že asi to by mohlo byť letisko. No to sú tie chirurgické vojny dnes. Čiže neexistuje žiadny humanizmus. Pošlú dron niekam, chlapec 20-ročný alebo 22-ročný sedí pri joysticku, rozumieš, a vedie vojnu 5-8 tisíc kilometrov vzdialenú a pre ňoho je to ako hra. To je tak neosobné dneska. Vieš, lebo v tom stredoveku, keď si na niekoho vyťahol meč, aj ten mal meč, tak tam to bolo, vieš, také 50-50, že tam bola, vieš, tam si to cítil, vieš, ale dneska absolútne je to neosobné a proste pre tých ľudí to je ako hra, nič viac. Dobre, a povedzme si teda, že proti komu vedú tie najväčšie a najsilnejšie krajiny a technológie tých krajín vojny. Pozrime sa na to. Takže
Mali sme tu Strednú a Južnú Ameriku, ktoré sú naozaj, že banánové republiky doslova v mnohom. Tam nebol problém proste s nimi spraviť poriadok a odskúšať si samozrejme zbranie a trošku tak vyprázdniť aj sklady, lebo to treba z času na čas, možno v nejakých intervaloch 4 rokov a tak. No, pozrime si ďalej Srbsko. OK, tak tam niečo bolo, ale naozaj, že to je skôr, by som povedal, že štatistická odchýlka, keď sa niečo podarilo, ako v prípade ruskej rakety Neva Isajev, ktorá zostrelila vlastne neviditeľné lietadlo Nothawk, to o tom asi vieš, hej? No. Čiže, ale to bol československý radar Tamara v službách srbských, hej? Tak náhodou Tamara bol dobrý výmysel, kamaráde. To bol veľmi dobrý výmysel. Tamara. No áno, ale však nám to zakázali vyrábať. Colin Powell vtedy vydal nariadenie jednoducho, že tieto zbranie sa nesmú predávať, to vtedy hovoril Špidlovi, že v žiadnom prípade koniec. Tamara, ktorá sa vyrábala teda v Československu, bývalom Československu, myslím, že v Pardubiciach, presne tak. No. Áno. No, tak to bolo zakázané. Podobne ako komponenty, ktoré sa dodávali do Číny, bola zakázaná zbrojárska výroba na Slovensku. Keď niekto dneska povie, že bola konverzia, tak klame. To je takisto bullshit, pretože bolo viac ako 7,5 miliardový zisk korún československých. V tých časoch proste to je nepredstaviteľné. Bolo tam 14 000 zamestnancov. Ja teraz tým nechcem povedať, že by sme mali robiť zbrojársky priemysel, ale chcem tým povedať, že tí, ktorí proste zbrojárstvo na Slovensku odstavili a keď hovorili o novej prosperite, humanizme a týchto všetkých sladkých rečiach, ktoré sa iba vedú, ale nikdy nevykonávajú, tak mali povedať, viete čo, tak my sme vám zabezpečili, ja neviem, že môžete vyrábať teraz naše traktory. Neviem, John Deere, môžete tu robiť komponenty na to, čokoľvek proste. Mohli sa tam robiť ďalšie veci, jednoducho tie linky sa nemali opustiť. Tie linky boli nastavené aj na normálnu Spýtaj sa Čechov, čo urobil John Deere so Zetorom, hej. A druhá vec je tá, že keď Havel, lebo to bol Václav Havel a nebudeme si nič nahovárať, nechal zavrieť slovenské zbrojovky, kde bolo proste vyše 10 000 ľudí zamestnaných, to nebolo tým, že teraz a Slováci prestali vyrábať zbranie a ľudia sa prestali vraždiť. Izraelské, americké firmy boli na tých trhoch behom 3 dní. A toto si ľudia musia uvedomiť. To nebolo, že to nepomohlo, teda nám určite nie, a nepomohlo to ani tým ľuďom, ktorí boli potom tými zbraniami zabíjani. Proste akorát prišla iná firma. Áno, ja o tom viem dosť veľa, pretože ja o tom viem naozaj veľa a mám dostatočne dobré informácie, aj argumenty, ktoré hovoria v ten prospech, že jednoducho, áno, boli nám krajiny, ako napríklad Líbia, dlžné aj za zbrojárske, aj Irak, koniec koncov. Najväčší problém tam bol vtedy aj s Líbiou, ktoré nám boli dlžné na dosť veľa peňazí už v tom čase, práve za dodávku zbraní, ale na druhej strane rok 1988 a ešte z časti rok 89 a rok 1987 bolo obdobie, ktoré bolo najpresperujúcejším obdobím v dejinách, napríklad ZTS Dubnica. O tomto viem 100%, tie informácie jednoducho sú ľahko doložiteľné z mojej strany. Ale nielen z mojej strany. No ale to je len tak na okraj, naozaj to nemá zmysel teraz asi rozoberať. Dôležité je povedať to, že tie vojny sa zrejme budú stále viesť dnes týmito scenármi. Pre nás je najdôležitejšie odmietnúť to tak, že jednoducho nebudeme participovať ako občania. Tibor, teraz ešte chcem povedať jednu vec. Zase nechcem žiadne konšpiračné teórie, ale teraz v tejto chvíli, asi pred 8 minútami prišiel e-mail od nášho admina, že prebieha útok na server, ale že je to v pohode, ako server sa vie brániť a že potom je pošle informácie, ale proste zase prebieha útok na náš server. Dúfam, že všetci počujú, alebo stream vypadá v pohode. Tak asi hovoríme niečo. Nie, toto je čistá náhoda, toto nie je o tom, čo ti rozprávaš, prosím ťa. Toto je proste niekto, zase, lebo je to zo Spojených štátov, to vidíme, je to čistá náhoda, že sa to deje, proste nejaký hacker doma sedí, nejaký 15-ročný chlapec a vymyslel si, že teraz, dobre, ideme zhodiť slobodný vysielač. No, takže asi tak to bude. Tibor, je 23:00. Ďakujem ti veľmi pekne za to, že si prijal moje pozvanie. Dúfam, že budúci týždeň zase niečo môžeme načať. Jeden týpek mi tu píše, že aby sme sa rozprávali o harpe, ale myslím si, že ako harp je fajn, môžeme sa o tom baviť hneď, ale sú
dôležitejšie veci, ktoré nás asi teraz v tejto dobe trápia, ale určite HARP rozoberme v budúcnosti tiež. Takže ďakujem ti veľmi pekne za pozvanie a teda za to, že si ho prijal a budúci týždeň sa teda budeme niekedy počuť. Dobre, všetko dobré, pekný večer, dobrú noc prajem všetkým. Aj tebe samozrejme. Ďakujeme ti, díky, dobrú noc. Aj dobrú.